Kočka. Takže je ono. Takže dneska som zase o kus ďalej. A teda už som konečne fakt zistil, že prečo to je. Lebo som rád sedel sám. Rád sa utapal. Je tady slečna, madam. Haló, madam. Pohoda? Klid? Dobrý to je. Je klid, je pohoda. Dobre to je. Salut. Good night. A chod do piče. Utekaj, pičo, utekaj. Bah. Jaj, pičo, Brusel, pičo. Paráda. Zajtra idem zase na juh, Francúzsko asi. Zajtra si chcem dať kebab vo Francúzsku. Alebo pizzu. Neviem, rozhodujem sa, čo si dám. Lebo mám tie 3 tikety. Neviem, čo tam píšu, ale fotím.